Zdravím všetkých u takého kratšieho nového videa a dneska je to Satisfactory, to je môj skúšací svet. No a ja som si tu urobil takúto vec predtým, tak si to radšej savenem. Šup. Tak, save, game save. OK. No. Ježišmaria, toto som nechcel. Ježiš. Ticho buď. Tam som chcel ísť. Počkať. Ja som tomu teraz presne naoproti. Ja som to preletel. To je mod. Kam strašne laguje. Kámo. Ježišmaria, toto není dobré. Čo mi to robí s kamerou? Kde som? Kam som doletel? No. Toto je najhlúpejšia smrť, ako môžete zomrieť z Satisfactory, podľa mňa, lebo toto je fakt, že to je vyrobuť. No, keby ste sa pýtali, ako rýchlo idem, ja neviem. Dúfam, že toto je nejaká textúra len, že to je aj nejaká vec. Nie, to je textúra. To je koniec mapy. To je totálny koniec mapy. No tak, ale nie. To je strašne pomalý. To vyzerá, že... No, ja idem strašne pomalý. Čo čakám, musím doletieť. Kámo, to mi príde, že je menší ako toto. Veď toto celé je také väčšie podľa mňa ako tamto. Čo je? Ja som potrebujem dostať ešte na tamto. To by som chcel vedieť presne, jak vyzerá, ale takže... Odtiaľ to ísť by bolo celkom nepríjemné. Takže ja jednoducho proste exitu main menu. Confirm. A ešte k tomu, tak sa to extrémne lagovalo. To by som si nešiel ani za 100 rokov, tým pádom dáme zase continue offline. A keď náhodou sa to začnete letieť, dáva takú ranu, začnete lietať kam. Dobre, no, dám tu, takto seď. Potom k tomu dám takto len na vlastné nebezpečie dám si tam images. Ja by som rád dal tak, set images. Len na vlastné nebezpečí. Doslova, lebo toto vás odpáde niekde do prdele. No, tu ako to urobiť? 10 4-metrových blokov výška tejto veže. Potom tu máte takto proste trubky nahádzané na hociako. A vždycky musíte mať proste rozjezdovú trubku. Potom nič. Vchod do trubky. Trubku. Zase nič. Vchod do trubky a takto to môžete pretlačiť tak rýchlo. Ja som najprv doletel semka, keď som začal s prvými 3. Potom som doletel tam, kde teraz máme ten, koľko to je stupňový?
tú bodku, tak tam som doletel a potom keď sa to takto upgradeol, tak ste videli kam som doletel, takže no no dáme streetlight. Iné to vidíte. Tak, zberme kapel. Oni zatiaľ nesvietia. Ale keď pripojíte, že seba tak svietia. To je bombová fyzika. Takže... Dobre, ja idem spraviť jednu vec za to. Ja idem jednu vec zmeniť. A to je toto. Lebo nechcem letiť do výšky. Maximálne tak len trošku. Lebo to bol fakt zabiják. To bol fakt český zabiják. Bol doslovne, že český zabiják. Dobre, ideme to skúsiť takto. Bojím sa toho. Bojím sa toho, keď som videl, že jak nás to odkoplo. Takže radšej... Save. Tak. Neletíme toľko do výšky. Sa mi páči. Ale aj tak to preletíme. A jednoducho. Tak. Akože nedošli sme úplne najďalej, jak to ide, ale ja nemením ísť naspäť. A sme na Greenfield. Tak sa to volá. Toto miesto. Greenfield a barák máme tak hub. Hub je od nás 2101 metrov. No. Takže ja idem zase k main menu. No. Dobre. No, takže keď dám continue. No. Jak ja milujem túto hru. Jak ja milujem tie bugy v tejto hre a celú túto hru. Ježiš, tie pás. Ja som sa bral, že aký som ich tu prestal. Ježišmaria. No do paličku si nevšimnete ináč. Neviem kam mám dávať plutonium waste. Takže... to je plutonium waste. Takže... šup. Bye plutonium waste. Vidíme sa, že tá voda není radioaktívna. Druhýkrát. Toto je fakt, že nemal som skúsenosť, lebo ja vlastne nebezpečí, lebo to vás odpáli už dobrý. Takže teda, toto je všetko na dnešné videjko. Vravel som, bude to trošku kratšie videjko a takže teda zatiaľ. Čau.